Tento športový vstup bude trochu nezvyčajný a nebude o vážnom športovom podujatí. Prednedávnom detičky 1. a 2. ročníka zo ZŠ na Komenskej ulici navštívili vodnoturistický klub Kormorán a zažili tam príjemné chvíle. V klube, ktoré je na mŕtvom ramene váhu, pani učiteľky pripravili pre detičky pestrofarebné podujatie. Na programe boli rôzne súťaživé hry a s našou kamerou sme zachytili tieto momentky. Pani učiteľky prezradili, že v rámci predmetu Zdravý životný štýl každý mesiac sa snažia, a to hlavne v prírode, oboznámiť deti s rôznymi športovými aktivitami a pripraviť pre nich zaujímavé programy. Už aj preto radi prijali pozvanie vedenia vodnoturistického klubu KTK Kormorán. Samozrejme, najväčšiu radosť mali detičky, keď prišiel na nich rad a postupne sa mohli posadiť do kanojky. A potom pod vedením skúsených vodákov sa mohli previesť niekoľko sto metrov po vlnách mŕtvého ramena váhu. Niektoré detičky sa chytili aj vesla. Jedno je isté, pre detí to bol veľký zážitok a preto nie divu, že viacerí z nich vyhlásili: keď budem veľký, tak aj ja sa chcem stať ozajstným vodákom. Klub KTK veľmi ochotne vyhovelo požiadavke vedenia školy a aj v budúcnosti chce v tejto aktivite pokračovať. Teraz ku dňu detí klub so svojou ochotou výjsť v ústretí vyčarí radosť na tvárach malých žiačikov zo ZŠ Komenského, ale v tomto trende chce aj pokračovať.